máme január, sú 3 stupne, máme zamračené. Naozaj je chladno. Čaká nás asi 30-40 minútový presun na lovné miesta, nakoľko parkujem loďku na zdrži, kde sa nesmie chytať. V týchto mesiacoch môžeme chytať z lode len na tečúcej vode, takže sa musím presunúť na úsek, ktorý už je braný ako rieka. A neviem, príde mi to zbytočné. Aj na tej zdrži to tečie, na tej zdrži kopeckrát ma nevie udržať ani ten predný elektromotor, ktorý je na loďke. Ale je to zdrž, takže sa tam chytať nesmie a ideme si dať presun, ktorý bude dosť náročný, nakoľko som videl všade som videl plávať stromy. Bude to ťažké, som zvedavý, či sa mi vôbec podarí prejsť hore na lovné miesta. Neviem, či je to na záberoch dobre vidno, ale na Dunaji nám pláva asi 1 000 000 stromov. Neviem, ako je to možné, neviem, čo sa stalo, ukážem vám záber. Plná voda stromov, je to celé. No, treba kľúčkovať s loďou, je to veľmi ťažké, veľmi ťažko sa pláva proti tomu, ale keď človek chce ísť na ryby, tak človek na ryby pôjde, všakže. Dnes sme tu. Nachádzame sa na vtoku do osobného prístavu v Bratislave, kde zvyknem raz za čas si zachytať. Sem prídem len preto, aby som sa pozrel, či tu je ryba, ako to tu vyzerá, či sa to tu zanieslo alebo nezanieslo bahnom počas leta. A uvidíme, no, ideme skúsiť pár hodov. Nie je to miesto o veľkých rybách, alebo teda aspoň mne sa tu nikdy veľká ryba nepodarila. Ale vyskúšame, možno raz príde, ak nie, tak dúfam, že aspoň niečo menšie sa tu podarí a potom vymeníme miesto. Skúsime si trošku priblížiť, na čo v zime chytať, čo teda aspoň mne tento zimný lov veľakrát robí úspešným, a to je práve vertikálna prívlač, ktorá je, nazvem to, že lenivým spôsobom, lebo dokážete nástrahu držať na jednom mieste dlhšie v čase, kedy ryby nie sú až tak aktívne, kedy ryba možno necestuje za tou potravou také veľké vzdialenosti, nie je taká odhodlaná z 2 metrov na ňu zaútočiť. Takže pre mňa je naozaj v zime vertikál úžasná vec. Chytám na nástrahy, ktoré sú realistického sfarbenia, väčšinou buď fishtail alebo také tie Včka vzadu, aby to bolo pre tú rybu aspoň trochu zaujímavé. No, veľakrát sa mi stalo, že mi ryba odkusla tento fishtailový chvostík. Aj napriek tomu som mal do tej nástrahy zábery, aj napriek tomu to chceli, takže naozaj ten pohyb toho chvostíka veľakrát nie je až tak podstatný, či je to Včko alebo fishtail, alebo či je to len taká tá ihla, že tá guba sa len tak zúžuje do konca. Naozaj myslím si, že je to jedno a taký rozdiel až to nerobí. Samozrejme nie vždy sa ten vertikál dá chytať, napríklad dnes je naozaj veľký tlak vody, veľmi rýchlo tečie, keď ste na riekach, stáva sa to bežne, že tá voda vám jednoducho neumožní chytať ten vertikál alebo tú techniku, ktorú chcete. V takom prípade treba použiť klasický navijak s gumou, a či už používate čeburášky, klasické jigové záťaže, je to úplne jedno. Čo je pre mňa podstatné v zimných mesiacoch je naozaj to, že na miestach, kde v lete bežne chytávam 14-16 gramové hlavy, kedy chcem, aby to naozaj koplo o tú zem, aby to tá ryba cítila, aby to počula, aby tá vibrácia ju nejako prilákala, tak naopak v zime používam úplne minimálne hlavičky, naozaj bežne na 12 cm gumu, 12,5 cm gumu v prúde, na mieste, kde je 7-8 metrov, bežne použijem 10 gramovú, 12 gramovú hlavu. Na miestach, kde ten prúd nie je, používam veľakrát normálne prírodná 12,5 cm guma so 7 gramovou hlavou. Naozaj netreba sa báť ísť do tých nižších priemerov. Čo je dôležité, alebo teda čo mne najviac funguje, je to, že
Ako náhle sa trochu vyčistí voda, čo sa v zime stáva naozaj často, že tá voda je čistejšia, keď sa netopí sneh, krásne ju stiahne, je nádherná kryštálovo čistá voda. Aj tu na Dunaji, kde v lete tečie kakao, používať, aspoň teda nebáť sa toho, vyskúšať prírodné farby rybičiek, vyskúšať prírodné farby. Nie je to o značke, nie je to o tom, čo chytám, kde chytám, ako chytám. Nie je to... Naozaj som presvedčený o tom, že je to o tom veriť nástrahe, mať tam tú správnu nástrahu a proste ju do tej vody hodiť a vystať si to pri tej vode. Prehádzať si to. Samozrejme nástraha mi vie pomôcť, len bavíme sa o špecifických prípadoch, kedy naozaj nám ide o počet úlovkov, bavíme sa o pretekoch, bavíme sa o rôznych súťažách a tak ďalej. Pokiaľ si človek ide sám pre seba zachytať, robí to preto, že to miluje, tá nástraha neviem, či hrá až takú úlohu, pretože je jedno, či človek chytí 3 zubáče, 2 zubáče, 1 zubáča. Kdežto na tých pretekoch to jedno nie je, tam tá nástraha úlohu hrá. Čo podľa mňa úlohu hrá väčšiu ako farba alebo značka nástrahy je spôsob, akým je ukončená. A to je prírodný fishtail, ako môžete vidieť na tejto rybke, že vlastne nemá žiadne kopyto, úzky profil, má len obyčajnú plutvičku z jemného silikónu na konci, ktorá pri správnom vedení dokáže perfektne pracovať. Alebo druhá možnosť, klasické kopyto, ktoré vlastne v tom prúde tak vyrobí taký pohyb, ako vlastne robí rybka s plutvou. A to dokáže robiť veľké rozdiely. Takisto ďalšia vec, ďalšia možnosť, ktorú veľmi často chytávam a priniesla mi kopec úspechov, je vlastne taký tento na gume twistrový chvostík. Táto nástraha je turbič, alebo teda turboryb od Intechu. Veľmi dobrá nástraha. Spočiatku som jej absolútne neveril. Smial som sa kamošom, ktorí na ňu chytali, ale je to tu. Presvedčila ma o tom, že funguje, priniesla mi množstvo krásnych rýb a dnes ju mám v krabičke a ja naozaj treba špekulovať, hrať sa s tým, skúšať rôzne gramáže, veľkosti hlav, dĺžky háčikov, farby nástrah. Nech každý robí to, čo mu verí. Ja verím tomu, čo som vám povedal, že naozaj v zime treba ísť do ľahších hlav a skúšať, čo vám zaberie, čo tá ryba momentálne chce. Čo sa týka prútov, takisto znovu nemyslím si, že záleží na značke, nezáleží. Je to úplne jedno, každému sadne niečo iné. Niekto má radšej tenké blanky s rýchlou akciou, niekto chytá hrubšie blanky, práve naopak s béčkovou akciou alebo teda s parabolickou akciou. Každý to má inak. Čo je dôležité, je to, aby sme nepodcenili hrúbku šnúry, nakoľko veľakrát sa mi stalo, že som našiel ryby obesené, pretože ide človek chytať na Dunaj s ultralightom, na ktorý si dá 0,04 šnúru. Ja chápem, áno, je to krásne, je to zážitok, ale na tom Dunaji človek nikdy nevie, čo chytí a tá ryba môže potom dopadnúť veľmi zle. Preto minimum, čo na Dunaji používam, je 12. Používam ju na lov ostriežov, na lov v zátokách, vyslovene, alebo keď viem, že mám niekde hejno malých rýb, ktoré si nájdem na sonare a potrebujem sa k ním dostať, použijem tú 12. Všetky ostatné, používam to na udici, tú 12 šnúru používam na udici s priemerom s gramážou niekde do tých 15 gramov, kde tá šnúra sa pri zaseku nedá otrhnúť, pri zdolávaní takisto tá šnúra vydrží strašne veľa. Na túto konkrétnu zostavu, že udica 5 až 15 gramov, šnúra 12, mám úplne s kľudom chytené sumce okolo 1,20 m, 1,30 m. Z tej lode to nie je problém, z brehu
by to bolo ťažšie, ale takisto mám z brehu na udicu do 25 gramov a šnúrov s priemerom 0,14. Mám vyťahnutého sumca 1,64 m a naozaj dá sa to. Chce to len cít a vedieť používať brzdu. Na ťažšie prúty, ktoré používam na väčšie nástrahy okolo 15-20 cm, naozaj minimum na tej rieke je 16. Treba si uvedomiť, že na tej rieke je viac prekážok, je tu prúd, kde tá ryba veľmi dobre vie, ako sa má správať, ako má v tom prúde bojovať, ako sa má snažiť ujsť, čo má spraviť. A preto je veľmi dôležité tie priemery nepoddimenzovať, radšej ho naddimenzovať. Až taký rozdiel to nespravia, tú nástrahu dostanete vždy na to miesto, kam ju dostať chcete. Takže nakoniec tá taktika vyšla. Menšie nástrahy, ľahšie hlavy, zima, pomalý prepad. Ťažké podmienky, naozaj kalná voda, ale aspoň jeden zubáčik sa podaril. Krásny zimný rytieris. Uvidíme, či sa podarí ešte niečo, ale aj keby nie, tento úplne stačí. Tak a blížime sa do prístavu, dnešný deň máme za sebou. Čo dodať, rybačka bola super, potvrdilo sa to, čo som vám vravel na začiatku videa, že treba ísť do ľahších hlav. Hovorím, chytali sme na rozhraní prúdu a kľudnej vody. Prvé hody som skúšal so 14 gramovou hlavou, mal som vynikajúci kontakt s dnom, cítil som naozaj každý kameň na dne, nemal som však záber, vymenil som to za 12 gramovú hlavu. Tam už prišiel prvý záber, povedal som si, že ešte skúsim zľahčiť, dal som 10 gramovú hlavu, kde vlastne prišiel som o kontakt s dnom, ale naopak podarilo sa mi z toho urobiť rybu, takže je to tak, chceli jemnejšiu prezentáciu, chceli proste pomalšie pohyby tej nástrahy, jemný kontakt s dnom, respektíve takmer žiadny kontakt s dnom a vyšlo to a som rád, že vám môžem ukázať v týchto zimných mesiacoch aspoň nejakú rybu. Čaute.